Je tu Mikita. Neviem, kto je Mikita. Mne sa asi sníva. Neverím vlastným očiam. Ty prosa jedno! Za to, čo si spravil, budeš nesť dôsledky. Aké dôsledky? Nechaj sa prekvapiť. Polínka ma vyhnala z toho. Nemôžem teba prespať. Veľmi ťa prosím, aby si sa vyhol pašovaniu, keď som ja v službe. Nechcem zatýkať vlastného syna. Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.